Eugen je starý kamarát a párkrát v živote som sa s ním ocitol na ceste, kam by okrem neho so mnou nikto nešiel. Báťuška, vítaj v Európe. Servus. V Berlíne. Všetko je pripravené? Úprimne, prvé, čo ma napadlo, že neviem, čo to znamená, keď ťa fotr drží na kolenách. Keď si malý, kúkne na teba, pomôže, poradí, zdvihne, opráši. Sachsenhausen samozrejme nie je prvý koncentračný tábor, ktorý ja som v živote videl, ale je to jediný koncentračný tábor, kde bol uväznený môj otec. Ja som mal heroickú legendu o svojom otcovi, pretože som nevedel nič. Ani o Sachsenhausene, ani o tom, ako zomrel, ani o tom, ako sa sem dostal. Ale toto nebol heroický pobyt tu nás pravdepodobne. Ešte to neboli žiadni hlupáci, boli to školovaní ľudia, lekári, výskumníci a šprtali do tých tiel ako do bezduchej biologickej hmoty, ale aby to dokázali, tak museli, neviem kedy, neviem ako, prestať byť ľuďmi sami. Čo robí človeka totálneho hajzla? Ideológia, strach, rodinné predpoklady, výchova, okolnosti, v ktorých sa ocitol. Každý človek má v sebe jednu i druhú možnosť. A tá korektúra k dobru alebo k zlu, to ovplyvňujú tie podmienky, ktoré by vystavili v tom istom čase. Všetky, ktoré si spomenul, o väčšej alebo menšej miere, že jeden sa ocitne na tej strane, a druhý sa ocitne na tej strane. Pretože to, čo robili Nemci, robili Ukrajinci, Slováci, Bielorusi, Rusi. Tie pogromy to nebola iba nemecká záležitosť. Koncentráky nebola nemecká záležitosť. Je úplná banalita povedať, že smrť patrí k údelu človeka, ale na takomto mieste toto bola smrť rukou, ani nechcem povedať, že vraha, ale zvrhlosti, ideológie, politiky, moci. Vždycky sa ľudia snažia heroizovať vlastnú históriu, vlastnú minulosť, vlastné dejiny. A súčasťou tej heroizácie sú obrovské fabulácie. Ale my počas natáčania tohoto filmu sme narazili na ľudí, ktorí sa dostali do koncentrákov, do pochodov smrti a umierali. Pretože sused chcel jeho krávu, pretože chceli arizovať jeho majetok, pretože niekomu šiel na nervy. Nie je pravda, že v koncentrákoch, ako bol Sachsenhausen, ľudia umierali, pretože sa postavili, bojovali, revoltovali.
keď sa zamyslíme nad tým naozaj nad celým, bol to veľmi presný systém selekcie. Hej? A to bolo to hlavné. Pretože to bolo súčasť ideológie, ktorá takto si narysovala čistenie, doslova čistenie tej spoločnosti, pretože cieľom tej ideológie bola pánstvo jedného pánskeho národa na svetu. A preto si myslím, že heroizovať treba tých, ktorí sa odvážili proti tomu postaviť. Medzi prvých povraždených týchto koncentrákoch z dôvodov, ktoré by ty si označil za heroické, patrili komunisti. Ľudia, ktorí len čo táto vojna skončila, začali s novou selekciou, s novým vyvražďovaním, s novým násilím. Povedal by som, že potenciálne obete Sachsenhausenu a potenciálni vrahovia, ktorí v tom Sachsenhausene pôsobili, chodia po uliciach, dobre oblečení, dobre vychovaní, takzvané vzdelaní. Treba len dúfať, že im nikto neudrie na tú strunku. Proste na židovské hroby sa dávajú kamienky namiesto kvetov. A ja som mal vo vrecku 3 kamienky, som nevedel, kde budem cítiť, že ten kameň patrí. Poprvýkrát som pocítil potrebu položiť kamienok skutočne v Sachsenhausene za barákom číslo 38, pretože som vedel, že to bol barák pre Židov a tam bol môj otec. Kamienok od syna. Máš 2.